Trener, ja to je dobro, aj tam sú Nujhudíka späť Simulator 99, kde sa dneska pozrieme na to, jak zarábať gemy v novom update. Je to podľa mňa docela dosť OP metóda. Ja akože teraz nemám tých giftov moc, ale mám ich 259 a ako vidíte majú hodnotu 25,9 milión gemov. A to som farmoval asi iba 2 hodinky, možno 3. Takže podľa mňa je to docela dosť OP metóda a ešte k tomu aj pomáha, keď máte v týchto gift upgradoch máte vymaxovanú toto more boss chest damage, lebo s chestkou to bude práve súvisieť. Takže určite ako prvé doporučujem, ak vám peti nestíhajú farmiť gemy, či ak vám peti stíhajú farmiť coiny, keď máte zapnuté charge vajcia a farmíte takto, a takto sa vám otvárajú vajcia, tak je to dobre, lebo budete mať aj furt tak isto petov, plus ich budete viac mať, lebo vám to bude stíhať otvárať vajíčka, takže ešte aj to si skúste, že či vám stíhajú farmiť peti coiny, keď máte zapnutý napríklad autokliker na 1 milisekunde, či vám to stíhajú, ak vám to stíhajú, je to dobre. Loadout, čo doporučujeme, asi takýto, lebo laky sa hodia na toto, aby ste mali proste viac týchto petov a takto. Speed a takto sa hodia na tieto veci a kryty samozrejme na tú čestku čo najlepšie, samozrejme aj na breakables. A čo na tom spočíva, hlavne peti vám musia stíhať toto, aby ste stíhali aj otvárať aj toto. Ak vám peti nebudú stíhať, tak si vypnite charge vajcia a otvárajte bez toho. Hej. Proste prídete k tomuto vajíčku, hej, lebo ešte nemám tu upgrade na max, možno by stačilo aj bez toho, ale to je jedno. Proste prídete k tomuto, bohužiaľ ja tu teraz čestku nemám, za 6 minút sa mi spavnil, lebo ja som to už zničil pred chvíľkou, lebo som to už dosť dlho vkoval a skúšal som, že či to je fakt OP metóda, že určite doporučujem, že keď máte už tie základné upgrady, ktoré sa hodia, takže určite dokým nemáte napríklad toto na maxe, tak to neupgradujte a to isté aj toto, aspoň dokým nemáte na štvorke, tak to neupgradujte. Potom už keď takto aspoň z časti upgradujte, aby sa vám to docela dosť vyplatilo. Ja som dokonca otvoril aj tých 1000 giftov, myslím, a padol mi z toho, myslím, že normálna painted catka, takže najstraz má takýto logo, čo mi z toho popadal. Že za mňa good, idem si hlavne pre golden a rainbow corn catku, zatiaľ mám normálnu, čo už není zlé. Inak ak možno počujete, tak som troška horší, takže možno videjka nebudú teraz tak často vychádzať, takže sa ospravedlňujem. No a aby sme k tomu išli, takže proste bez autofarmu, hej, nepotrebujete ani autofarm, takže je to dosť dobré. Prídete k tomu vajíčku, zapnete si auto hedge, keď tak aj charge vajca, ak vám to budú stíhať, dáte Ečko, vstúpite si niekde semka, dáte otváranie, bude vám to takto automaticky otvárať, potom si nastavíte autokliker, ktorý vám dám keď tak dole do popisku, stránku na ten autokliker, je to G105 OP autokliker typ 3.0, tu si keď tak nastavíte 1 milisekundu, proste majte toto, čo mám ja, a dajte si to keď tam na tú F6, to by ste mali mať, a potom proste myšku namierite semka, kde je tá čestka, len hlavne je ešte jednu vec, čo musíte mať, musíte v nastaveniach mať zapnuté pet follow tabs, aby vám peti chodili tam, kde ničíte, takže zapnete autohedge, dajte Ečko, pôjdete semka. No najlepšie ešte, že sa nás spavná česka, proste tam namieríte myšku, dáte F6 a proste peti vám tam nabehnú. Zatiaľ sa vám nebudú farmiť coiny, takže preto si to radšej otestujte, či vám to budú peti stíhať potom, lebo keď tú česku zničíte, dostanete kopu lootu, samozrejme kopu giftov. Hlavne musíte byť, keď tak sami na serveru, alebo ju ničiť sami, lebo keď už nikto s vami ničí, tak akože je rýchlejšie zničená, ale vy z toho nedostanete to, keď to zničíte sami. Takže určite to ničte za mňa sami, je to dosť lepšie. A keď ju zničíte, tak peti za normálne semke vráte, kde farmíte a nafarmia vám tie coiny späť, takže určite si to otestujte, či to vám budú stíhať. Mne to stíhajú úplne na pohodu aj s charge vajcami, takže nice. Takže keď samozrejme zničíte tú čestku, máte kopu lootu. No a toto je pre toto video všetko, takže dúfam, že budete z toho zarábať čo najviac, lebo kľudne sa s touto metodou dá zarobiť za deň aj 300-250 miliónov, takže určite skúšajte. Toto bude pre toto video všetko a ja sa s vami loučím a čaute.